Nemám oči také divné. Nie, super. No tak som nespoň. Mám jak Ronaldo dať kolu preč? Ako ste to oslavovali? Tak vlastne sadli sme si spolu na izbu a porozprávali sme sa dobre. Ešte raz. Toto nemôže ísť, on fakt, nech je takto iný. Aké boli ohlasy zo Slovenska? Tak vlastne veľa ľudí nám písalo. Zlatica Puškarová písala, povedz. Ale fakt mi písala Zlatica Puškarová. Kňažo, chodím povedať. Chodím dačo povedať všetkým. Behind the scenes by sme mali spraviť taký zostrih. One time, next time. Keď ste sa dostali k mobilom, zistili ste, aké je šialenstvo na Slovensku? Tak my si to ešte neuvedomuje nejako tak... Ktoré bolo také najoriginálnejšie blahoželania alebo od nejakej najväčšej osobnosti? Pán Šata nám do skupiny posielal Kuzminovú, takže asi Petra to bolo... Petra Vlhová. Takže asi to bolo najviac. Na čo povieme ešte, chalani? My nebudeme ticho. Vidíme sa na námestí v Bratislave. Počkaj. Povieme naraz, že ďakujeme, že ste fandili. No, dobre. Povieme naraz. Poďme. Poďme. Ďakujeme za podporu. A vidíme sa na Slovensku. Oštartujte nás, dajte 3, 2, 1. A vidíme sa na Slovensku. Hej. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na Slovensku. Takže ďakujeme za podporu, vidíme sa na Slovensku. Ale my prejedeme do Viedne. Tak vidíme sa v Rakúsku. Nie, však na Slovensku sa uvidíš. A pošlite tam vládny špeciál. Vidíme sa v Nitre. Poď. 3, 4. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na Slovensku.